Takže, vítajte prihľačoví priatelia. Dneska si povieme niečo o nylone od Varivasu, ktorý sa nazýva Super Throat Area VAGS. Je to nylon, ktorý je veľmi dobre známy pretekárom, ale my si chceme vysvetliť jeho technológie a to, na čo ten nylon slúži, aj preto, aby ste si vedeli rybačku s týmto nylonom užiť aj vy, aby ste pochopili, na čo ten nylon slúži a aby vám priniesol viacej záberov a viacej ryb. Podstatné na pochopenie pri tomto nylone je, na čo bol vyrobený. Bol vyrobený pomocou troch technológií. Prvá je v princípe klasická, každému jasná. Je to technológia od Varivasu, ktorá sa volá VAG. V princípe ide o to, že nylon je vyrábaný pri veľmi vysokej hustote. Znamená to, že pri tom istom priemeri je tento nylon o stupeň pevnejší ako bežné nylony. Je to proste vec, ktorá nylonu zvyšuje pevnosť. Avšak tento nylon je špeciálny práve kvôli inej technológii, v čom je jedinečný, a to je technológia, ktorú Varivas označuje SPS. V princípe ide o to, že tento nylon má takú povrchovú úpravu, ktorá robí tento nylon veľmi hydrofilným. Zložité slova, v praxi to znamená jednu jedinú vec. Tento nylon veľmi ľahko prenikne cez povrchové napätie vody, čiže sa vám bude veľmi jednoducho potápať. Aj keď fúka, aj keď sú proste zlé poveternostné podmienky, tento nylon dostanete veľmi jednoducho dolu. Niektoré nylony, to, že sú potápavé, dosahujú tým, že proste do nylonového vlákna dajú rôzne farebné prímesy, čo oslabí v princípe niekedy nylon. Tento nylon je číry, bez prímesí, veľmi pevný a potápavý. Posledná technológia, ktorá je pri tomto nylone použitá, sa volá SPT. Je to niečo ako nanoživicový film, ktorý proste tomuto nylonu veľmi zvyšuje odolnosť voči oderu a robí ho veľmi hladkým. To znamená, že môžete nástrahu s týmto nylonom ďaleko nahodiť. Ide ale o princíp, teda toto boli len technológie. Na čo tento nylon je, na čo je vyrobený. A to si povieme teraz. Vyrobený je na to, aby vy ste dokázali malú nástrahu viesť hlbšie, v inej hĺbke, ako by ste ju viedli s klasickým nylonom. Pokiaľ hádžete ťažšie veci, čo majú 2-3 gramy, je vám to v princípe jedno. Pritopí vám to každý nylon. Ale ako náhle vy prechádzate na skutočný ultralight a hádžete naozaj veci, ktoré majú, bavme sa, 0,5 gramu, 0,6, 0,9, alebo proste nástrahy okolo 1 gramu, je obrovský rozdiel, v akej hĺbke vám pracujú, to, aký použijete nylon. Ja sem niekde premietnem grafiku, ktorú k tomuto robí Varivas, aby ste videli ten rozdiel, kde vám ide nástraha a kde vám ide nylon s týmto nylonom a kde vám ide s nylonom bežným. Na čo to je? To už je pre vás, aby ste si to vy pri vode premysleli. Sú situácie, kedy potrebujete nástrahu dostať hlbšie. Nemôžete však ťahať pomalšie, lebo potrebujete zachovať rýchlosť, ktorou ťaháte. O tom sú potom nylony, na ktorých tú nástrahu viete viesť. Je to tajná zbraň mnohých pretekárov, ktorú proste používajú, keď potrebujú pevnosť a odolnosť nylonu a potrebujú dostať nástrahu hlbšie. Rozmýšľajte pri vode a vyskúšajte ho. Čo sa týka priemerov, je to vyloženie turnajová vec na ultralight, takže vyrába sa v priemeroch 3, vyrába sa v 10, 11 a 12. Ďakujem za pozornosť. Choďte k vode a chytajte pstruhov.